Toto tu je naša hra. Aj keď nie je ešte ani zďaleka hotová, to čo vidíte na obrazovke je výsledok našej práce za 5 mesiacov. V tomto pilotnom devlogu vás oboznámime s fungovaním nášho štúdia, začiatkami vývoju, čo máme hotové, s čím sme sa najviac trápili a čo môžete od hry ešte očakávať. Vitajte vo svete hry Varuj. História hry Varuj sa začala písať v októbri 2025, kedy sa v rámci školského projektu spojili traja nádejní herní vývojári za cieľom vytvoriť čo najlepšiu digitálnu hru. 3D grafička Peťa, programátor Miloš a zvukár a level designer Oliver. Z tejto trojice vzniklo štúdio dnes známe ako Studio Žar, ktoré sa rozrastlo a dnes má až 7 členov. Poďme ale pekne po poriadku. Hra Varuj zo začiatku predstavovala krátku a bláznivú FPS-ku, odohrávajúcu sa na malom salaši plnom ovečiek. Na tento salaš zaútočili mimozemšťania, ktorí z neznámeho dôvodu začali ovečky unášať. Hráč mal svojou valaškou spojenou s lyžicou a miskou plnou brinzových halušiek týchto útočníkov zneškodniť a ovečky zachrániť, počas čoho na nich celý čas pokrikoval všelijaké slovenské zaklinadlá. Hra svojou inakosťou a humorným konceptom získala od spolužiakov kopu kladných hodnotení, čo ešte viac nabudilo tým v práci na tomto titule. Po naverbovaní 4 nových členov sme sa pustili do ďalšieho vývoja. Cieľ bol jasný, hru previesť do väčšej, hrateľnej podoby, pričom aby si zachovala svoje srdce a humor. Ako prvé sa musel určiť jednotný grafický štýl, ktorým hra bude prezentovaná, totižto v tom momente bola hra tvorená niekoľkými štýlmi, ako napríklad realistická obloha, kreslené stromy a biele ruky. Návrhy, ktorými by sa hra mohla uberať, bolo niekoľko. Experimentovali sme s HLSL-based postprocesmi, ako aj vizuálom založeným na outlinoch. Celkovo sme prešli veľa variáciami toho, čo môžete vidieť dnes. Po stanovení grafického štýlu prišla na radu tvorba prvého levelu, ktorý by sa mal odohrávať počas dňa a slúžil by ako tutoriál, pričom by odrážal potreby narratívu a gameplayu. Celkovo bola tvorba plná improvizácií, pretože nikto z týmu v tomto nemal akúkoľvek skúsenosť. Vďaka brainstormingu sme prišli so základnou stavbou a pôdorysom levelu. Inšpirovali sme sa arénou z prototypu a alpskými údoliami, pričom sme chceli doplniť vertikalitu a narratívnu pasáž spojenú so získaním biča. Od tohto, na prvý pohľad smiešného nákresu, sme sa následne dokázali aspoň približne odraziť metodou pokus-omyl so snahou vytvoriť aspoň niečo. Po viacerých neúspešných pokusoch sa podarilo vytvoriť základný landscape, s ktorým pracujeme aj teraz. Po feedbacku od tímu sa upravil landscape v podstate do finálnej podoby. Bol vytvorený priestor pre pleso, upravila sa pasáž na lozenie a zmenila sa spodná časť mapy, aby bola členitejšia. Ďalej sme pracovali už iba s týmto landscapeom, pričom sme ho upravovali iba minimálne. V ďalšej fáze sme namalovali terén, pridali potok a pleso. Práca s water pluginom bola veľmi zaujímavá, ale komplikovaná, keďže nie všetko fungovalo tak, ako malo. Po tímovej konzultácii bol pridaný ešte folieč a skaly, vďaka čomu sa level dostal do približne finálnej podoby. V tejto verzii sme získali predstavu, ako tento level bude zhruba vyzerať po dokončení. Následne prebehla výmena folieču za nové modely a vytvorenie skál, ktoré dotvorili pôvodný, nevýrazný landscape hôr. Čo sa týka postavy, bol vytvorený nový vizuál rúk spolu so všetkými mechanikami a animáciami. Príkladom môže byť útok, jedenie alebo prebíjanie. Taktiež bola pridaná možnosť a animácia šprintovania a fungovania biču. Aj keď je za nami kus dobre odvedenej roboty, vývoj sa nezaobišiel bez komplikácií. Jedným z hlavných problémov bolo naprogramovať grapple mechaniku, ktorá musela spolupracovať so všetkými ostatnými systémami, čo malo za následok vypnutie chôdze a gravitácie, aby sa mohla spustiť správna animácia. Kvôli animáciám fungujúcim na flipbook princípe musel byť celý systém prispôsobený. Problémy tvoril aj systém lezenia, na ktorom bolo strávených veľa času s vymýšľaním, prerábaním a opravovaním ho tak, aby všetko správne fungovalo. Bolo potreba vytvoriť systém, ktorý medzi dva body naspavnuje flexibilný počet výklenkov, na ktoré sa bude hráč striedaním inputov presúvať. Vzniklo pritom veľmi veľa kódu vo viacerých blueprintoch, medzi ktorými bolo potrebné sa vedieť orientovať a vedieť, čo ktorý robí, aby sa mohli rýchlo nájsť a opraviť chyby. V súčasnosti už systém funguje tak, ako má. Čo sa týka 3D, Impostor Foliage bol hlavným kameňom úrazu.
Zatiaľ čo asety a animácie sú časovo pracné na výrobu, Foliage nám robil najväčšie problémy, obzvlášť kvôli optimalizácii. Vytvoriť strom a dať ho do levelu je ľahké, doladiť 1000 a viac kusov stromov, kríkov a iných asetov tak, aby neboli náročné na hardware a stále vyzerali dobre, vie byť ťažšie ako vytvoriť peknú animovanú ovečku. Taktiež bolo veľmi obťažným nastaviť listy a spojazniť ich pohyb. Problémovým bolo nakresliť rôzne uhly rúk pre animácie hráča. Keďže ruky sú robené čisto v 2D, všetky framey museli byť kreslené ručne. Bolo potrebné si vytvárať vlastné referencie na rôzne uhly dlane, aby v hre vyzerali realisticky a boli čitateľné. Proces bol následovný. Nafotiť si vlastné dlane, potom ich prekresliť a niekedy poupraviť v perspektíve, natiahnuť, natočiť či skrátiť, aby mal hráč pocit, že animácie skutočne zodpovedajú akciám, ktoré postava v hre vykonáva. Nakoniec už len ostávalo skontrolovať, či animácia ide plynule tým, že sa z jednotlivých frameov spravil GIF a tadá, hotové animácie môžete vidieť v našej hre. Medzi aktuálne práce na hre patrí kompletná optimalizácia levelu, zhotovil sa priebežný scenár pre herný narratív, vytvárajú sa modely nových nepriateľov spolu s novou mechanikou prevíjania, pracuje sa na nových VFX spolu s dubbingom, programuje sa dash mechanika a reaper systém. Do ďalšieho devlogu by sme chceli mať hotové všetky veci, na ktorých sa momentálne pracuje, spolu s kompletne hotovým prvým a druhým levelom, čo je momentálne náš hlavný cieľ. Ak sa vám tento devlog páčil, môžete nás podporiť lajkom a odberom. Okrem instagramového a tiktokového profilu máme aj vlastný Discord server, na ktorom s nami môžete bez zábran komunikovať. Odkazy nájdete v popise videa.